Gdzie ten zamek? Boli ste áno. Dobre, tak môžete ísť dole chodníčkom. Len tam si asi tiež trošku počkáte. Macka úška. Čo úška? Vy by vysadili. Robíte dokumentáciu, čo bude jeho teraz? Keď budeš mať 10 pečiatok, Nevidím cestu. Skúšaj len iba toto, druhý, treba chytiť. Jemne. Tak. No. Chceš vystrediť a chytiť náspäť do pohára. Vystreliť. Takto. Takto vystreliť. A tak, a chytiť naspäť. Okay, daj mi tú kartu. Ja toto ti podržím. No. No, dobre. Háči, to je tvoje. Dobre. Vystreliť a chytiť to naspäť do pohára. Dobre. To je tvoje. Do, skoro, dobre. Dobre, ďakujeme. Tak. Dobre, dotknem sa. To je ono. A idem naspäť presne podľa čísel. Dobre. Výborne. Dobre. To, čo si zoberiete, to je vaše. Ja vám ti to dá, hej? No tu. Tak? Teraz tam dozadu. Tam dozadu. Tam. Hop, idem ho. Urob ho. Tak. Teraz tu. Tak. Tam, tam dozadu. Tam. Ako je ujo. Choď. Tak. To je ono. Pozor. A urobíme to. Dotknem sa rybičky. Poď sa rybka. Rybky sa dotknem. Šup. Buch. A poď naspäť. To je ono. Poď, daj mi. Poď ku. Poď. To je ono. A tu, tam, tu. Šup. A chlapče, bude výborne. Tak, vieš, čo treba robiť? Ideš presne po kamienkoch. To je ono. Výborne. Tak, dotkneš sa a ideš naspäť. Vodníček doniesť na tie hríbové prsty. A pani nož. Je, ty máš letku? Mohlo by im všetkým vyhľadol. Vivi, ale to vieš, dobre sa ale to. No je to išlo, no. Oh, no ďalší rok. Dobre. Môžeš potom naučiť kamošku. Vivi. A teraz sa to vlastne už len roztiahne od sebe. Dobre. Poď, ešte sú 30? Tak, ale to nebolo Počkaj, no vyskúšaj. Vieš robiť lodičku z papiera? Postavíme spolu.
preložte. Tak, hoď, čiapku, vieš to? Nám tu od rána polieva tento chudáčik suchý pníček. A ešte od rána nám tu nič nevykvitlo. Pomôžeš jej tiež polievať, aby nám niečo narastlo? Aha. Tak? Skúsa nemať ťa. Poď, Vivi. Vivi, ty máš tie vody. Nám tu rastie, ako vody. Pozri sa. To je úžasné. To je úžasné. No skús ty. Vy ty máš veľa. No, toto už vyzerá nádejne. Pozri sa. Vykvitlo. Vy pomohla. Super. Môžem ja poprosím to čiapku medzi časom? Samozrejme. Drži. Chceš triafať priamo? Ešte. No ešte. Psíček a mačička. A vy dneska budete mať za úlohu preliesť toto lano a potom povešať mu prádlo. A vlastne táto úloha vznikla na základe toho, že my sme raz chceli vytrieť lášku. No, skončili sme celý mokrý a potom sme sa teda chceli vysušiť ako prádlo, len nám to nejak nevychádzalo. Tak dúfame, že vám to vyjde. No, dobre. Tak, zapni ručky. Makaj, chlape, makaj. Pomaly. Pomaličky, pomaličky. Ale super. Ide. Pomaličky, ide. Tak. Ešte pračo mi budú. Super. Poď. Super. Paráda, si chceli. Dostaš aj sám? Tak. Ty si zvolila inú techniku, prekračovanie, stačí tak posúvať si iba k nožky. To je pekne, kočka, ideš? Poď. Poď, ja sa si konečne chlapčiť. A ja to poznám. Pati, robíš poňko. A choď preliesť krok. Karina, na nohy hlavne. Na nohy. To je ono. Vyvíže! Vyvíže! Ja zakývaj. Skúsim na tieto vážičky trošku ďalej. Tak. Nech to aspoň chvíľku stojí. Filon sekundu. Aspoň filonku. No? No. Bude? Dobre. A bolo sekundu. Bolo. No, dobre. Takže teraz, keďže toto padá. A potrebujeme ešte potrebujeme druhý, aby ste nám postavili druhé, za čo sa budeme môcť kryť. Týchto krabí. Druhý dom. Pekne. Môžete dať tieto kartičky, aby ste si ich nepočuli. Aby im to stalo. No ty môžeš zobrať túto trošku. Aspoň chvíľku. Super, baví. Fú, paráda. No, a keďže tento domček dlho nevydrží, potrebujeme postaviť aj pevnejší domček, aby sme sa vedeli pred tým vlkom skryť. Každý krabík, sami. A hore možno neušať. To je jedno. Nie, ale tam. Ja by sme ho videli. Dobré, no. Tak to na to ešte nikto nepostával. Super, babi. Bojte to držať. Postavte sa za to, odfotíme vás. Postavte sa za dom. My sa to dvíme vám. Samozrejme, tri prasiatka. Kari, po tu. Pánko. Také bola si? No. Hej. Pánko je zábava. Zároveň sa to tak a napnuté. Perfektne. Páči. Páči. Dobre, nevadí. Sa to kopta ide. To nevadí. Dobre, daj ne, okej?
ťaň to tu hore. Som ťaň, že si išiel dole auto. Zatvrnú to dole. Zatvrnú to dole. Zatvrnú to dole. Zatvrnú to dole. Nebol nikdy, tak som chcel, že pán. Tešie, že som ušiel. Super. Nové z domácie. Jojda. Na to pomôžeš jej? Hej. Na to na plechovku. Padne obša. Takže ský. Koľko sa berieme toľko? Ja si čakajú hore na hrade také číslo 9 a číslo. Na to kto spomínal, že sa tomu to venuješ. Túto ruku rovno. Túto ruku rovno. Ak máte všetky stanovištia, nech sa páči, poďte sem za mnou. Natiahnem toto. Počkaj, toto pusť. Tak to tu, hej. Natiahni silno. Ťahaj. Pusť. Skoro. Dobre, nevadí. Počkajte, odfotím vás. Ja nevidím, tak stojte. Áno, to je druhý. Trhlo. Dajte pozor. Že tu tam není kvapka, tu je. Tanier. Ja tam nič nevidím. A tu to nevidím. Počkaj. Je na inom kvietku, hej. Potom pozri sa na stôl. Motýlik. Chvostík. Potom... Tuto je siedenie a tuto není. Potom... Potom tuto je jeden kopčík a tuto sú dva. Potom táto je srepošená, táto je dobre pošená. Čuchni Milu. Táto kopička nemá ako klapku a táto má. Poďme povedať potom s Biankou môžete, hej? Takže, ahojte. Vašou úlohou bude v tejto časti od túfašu po túfašu nájsť dva kľúče. Stačí, keď nám ich ukážete a keď ich nájdete, dostanete zlatú odmenu. Dobre, môžete ho tam ukáť? Môžete ho tam niekoho? Ďakujem. Ďakujeme. Ešte jedno. Vo vyšší. Jeden je vyšší. Môžete, môžeš ho tam nechať. Dobre. A tu si môžete zobrať z kýblika zlato. Výha, zlato. Neluša, tu je zlato. Čo ťa boli? Zoberiem si ho. Nie, to je dobré. Zober si zlato. Neluša. Zlatko dáme to dole do vaku, alebo tam sa musíme držiť. Výha. Daj mi ručku, pojď. A ja si idem. No, to musíme pomaličky vložiť.
A ja chcem pobyť. Po, počkaj ma. Dobrý nápad. Mama, nechaj to pojď. Pozrieť sa, čo tam máš, hej? A tu je rozprávka Včielka Maja. Takže, napíšte si jednotku, tí, čo hráte s nami kvíz, a skúste si tipnúť, z ktorého roku pochádza rozprávka Včielka Maja, tú, ktorú my poznáme, tú 2D. Ste Maji, ostaneme a pýtam sa, kto zložil pesničku, ktorú spieval Karel Gott a ktorá táto hudba ostala aj pre českú verziu, pre slovenskú verziu, pre nemeckú verziu, takže ktorý hudobný skladateľ zložil titulnú pesničku k Včielke Maji. Pýtame? To je dvojka. Koľko dielov dokopy mala Včielka Maja v obidvoch sériách? A dáme tam toleranciu, no keď tak na to pozerám, aj 10. Z prvej aj druhej série, tak to neberieme teraz túto novú animovanú, dobre? Berieme tú starú. Už som spomenula krajiny, ako je Slovensko, Česko, Nemecko, ale mňa by zaujímalo, že či viete, odkiaľ vlastne Včielka Maja pochádza? Z ktorej krajiny pochádza Včielka Maja? Štýl, v ktorom bola Včielka Maja vytvorená. Ako sa volá štýl, v ktorom bola Včielka Maja vytvorená? A pustíme si číslo 6, že to bude hudobná ukážka, z ktorej to je rozprávky. Chvíľočku. Číslo 6. Ktorý to prvý rozprávky? Neprezrádzajte, ale či sa takto rozprávka naozaj aj volá? Aj číslo 8 je hudobná ukážka. Veď podaj Ľuňovi papíry. Cirkevnej, ty oči a smiem, bo to ty si druháčka či prváčka? Prváčka. Ja som mala zase od tej besiedky. A vy máte baňu, že? Žanovi to poznáš, že? No, a potom tam je šlotovky a čiapočky. Takže asi škúdne, toto je 5 eur stojí, môžete si vybrať. Pochádza z roku 1975. Hudbu zložil český skladateľ Karel Svoboda a počet dielov v prvej sérii 52 a v druhej sérii tiež 52. A toto som zvedavá, či kto dal. Krajina pôvodu je Japonsko a keď si pozriete tú Včielku Maju, tak je to vlastne štýl anime. Aj teraz deti mnohé pozerajú, takže ono je to čisté anime. No a teraz poďme na tú hudbu. Jednotka bola, ty si to púšťal, daj ten playlist, Bob a Bobek, dobre, dvojka, Kremienok a Chocholúši, ale rozprávka sa volá inak, rozprávka sa volá Pohádky z mechu a papradí. Pohádky z machu a papradí a bobka, dobre. Ďalej tam bol Mach a Šebestová, Máša a Medveď, no a pamätníci si hádam pekne spomenuli na Matelka. Takže my poprosíme teraz, aby sem prišiel Jurko Šimon, Jurko a Šimon asi Kováčovci, takže príďte sem medzi nás. A ešte tu máme poznačené, že Lajda. Neviem, kto je to. Lely. To je tam medaj, ladne. Pri medaj Lely. No,
však také sú najlepšie, nie? Tak my vám, chlapci, srdečne blahoželáme. Takto. A takto máte od nás takéto medailiska zlaté. Jurko, stav ešte. Ja im teda srdečne blahoželám a myslím, že to zaslúži aj potlesk. Čo poviete? Zatieskáme víťazom. Gratulujeme. V duchu tieskáme rodičov, ktorí vlastne súťažili a to vôbec nevadí. Dobre. Teraz poďte, ako sa voláš? Leo Budinský. Môžete aj Leo Uškovi nám prosiť. Áno? Máš obidve pláče? Dobre, ideš parádne. Tak, milí moji, pokračujeme druhým kolom kvízu o rozprávkach. A vlastne vy v podstate spoznáte tú žarnovicu cez tú rozprávku. A stojí to koľko? 5 eur, z toho euro ide na hrad. Na záchranu. Kúpime žarnovicu, otcom vydanú. A ty podporíte aj mňa tým pádom. No, podporíme vás, jasno, Bože. Keby si to sama píše, aby sme nepodporili. A ešte vám toto dám. Naspäť. Takže sa. A nech aj otc nalepí. Bude mu to čítať na dobrú noc. Áno, od nich lepí. A pochádza sa. Taliansko, Taliansko, presne tak. Ja si myslím, že my už tie medaily len máme, tak ja vám teraz odovzdám. Maja, my to musíš poznať, si reprezentuj. Závaj si. Ešte, že ti pomáham. Tak ja ti dozdávam mikrofón a ty nám teraz pekne zaspievaj. Vrak mi práve na okraj vody plúd,